Pracujem na pozícii zamestnanec poštovej prepravy a mojou hlavnou náplňou je prevziatie zásielky, ako aj naloženie na automobily a presné doručenie hlavne v ten čas, aby to bolo včas na tom uzávere a hlavne tam, kde to má byť. Som spokojný, takisto zamestnávateľ je úplne vynikajúci, takisto sa stará aj o svojich zamestnancov v rámci benefitov a výhod, ktoré máme. Jednak aj príspevok na stravovanie, ale aj hlavne kvôli výročiu, ktoré mám ja, alebo aj zamestnávateľ má výročie, tak ohodnocuje nás, alebo dáva nám tie benefity. Kolegovia sú úplne úžasní, pomáhame si navzájom, takže doporučujem. Človek, ktorý chce vykonávať túto prácu, musí mať dve základné vlastnosti. Zodpovednosť a plnenie časových termínov. Je to práca nie na vyskúšanie, ale na to, že určite ostanete.